Ako znížiť hladinu stresu okamžite? Povedzte si, kam sa tak ponáhľam? Prečo by som mal splniť všetky tieto body toho zoznamu v podstate čo najskôr? Keď sa nad tým zamyslíte, tak si poviete, že no preto, lebo by som chcel, ja neviem, ísť tam a tam sa ponáhľame zase na nejaký koníček alebo voľný čas, potom už sa ponáhľame, aby sme si niečo pozreli a potom sa ponáhľame ísť spať a ja neviem, ráno sa ponáhľame do roboty, všade sa ponáhľame a vlastne v podstate, keď sa zamyslíte hĺbšie nad myšlienkou, že kam sa to všetci ponáhľame, tak to je preto, aby sme si tak niečo užili. A zabudáme vlastne na tú prítomnú chvíľu. Takže jednoduchá taká technika, zamýšľajte sa nad tým, že kam sa vždy ponáhľate. A pravdepodobne je to pramenito z toho, že nám to vštepili naši rodičia, učitelia, tréneri a proste ľudia okolo nás. Hej, sú to také vzorce myšlienkové, že musí sa ponáhľať rýchlo, aby stihol niečo a vždy sa ponáhľať. Hej. Takže ja napríklad som sa vždy ponáhľal ráno s deťmi, tak som si povedal, tak 5 minút skôr niečo vstane. Keď sa niekam stále ponáhľate, začnite to robiť skôr, alebo skôr sa baliť, alebo proste hocičo skôr a potom stačí len si opakovať myšlienku a takú vetu, že kam sa to vlastne ponáhľam. A to hneď zniží hladinu stresu okamžite. Ak vás zaujímajú celkovo tipy, ako žiť spokojnejší život, dosiahnuť svoje ciele, viesť sa zmysluplnejší život, začnite ma sledovať. Majte sa.